No, pokračujeme. Ideme hodiť grilovacie korenie. Grilovacie uhlie máme, alebo skôr brikety a dáme si tam mäsko. Majme kočičku máme tu. No, neboj sa. Mám to viac.
Brikety sa nám stále nerozhoreli, takže musíme čakať na ten výsledný efekt, ale stružíky budú určite parádne. Viete, nám tam pustí to kurací na niečo a chalani sa išli hrať von, skoro mi zničili telefón. Ale tak. Tak budúci víkend by sa malo opekať alebo grilovať pri vode na rybačke, takže tam bude to videjko trošku také zaujímavejšie. Kedy si asi trošku natočíme asi aj chytanie rýb. Skúsime nejakého kapra alebo uvidíme, čo pôjde. Ešte nevieme, či pôjdeme na súkromák alebo na váh. Inde sa chytať nemôže. Uvidíme. Ale sa tie brikety nechcú nejako chytiť. To asi na dlhšie. Čo by sme sa tak pohovorili, no. Oni tu trieskajú, búchajú, sa hrajú. Idú prázdniny, takže ešte budú viac bobnúť. Však bazén je postavený, takže budú môcť bobnúť v bazéne, ale vidíme, pôjdeš sa do nejakého tábora alebo aj k moru, hádam cez leto do Chorvátska.
vidí náväzy. Tak vidíme tam rybku, máme maselku. Výborne. Na druhú. Tu máme nachystané. Struhy máme nachystané. Tu si toto musíme poupratovať. Nemá nám dopomôcť. Čo? No. Není boha. Vy sa už chystajú, či už sú hotové? Ešte sa chystajú? Chystajú, robím kurence chalani. Tam? Nechod na to. Robíš. Tam si ma na petinu. No tá beku? Niekde vyhoď. Tam sú vešiaky. Ukáž ti to zavesí. Čo robíte? Hore sme boli tam, jak je tuto ten... Holubník. No. Najprv Nie v kurence a potom dám nie tie v ryby. zadnej chalupe, ale sme videli si koľko, že ovo som nepríklad, lebo tam precisia takto. Po tých tyčiach. Nie po tyčiach, po tých drievkách. Po tých drievkách. A táto by sme zvarili 2 páriky sena. Kreta mal, tak sme ich dali, ako keď sú na poli na ležato. Hej, A boli Lukáš, tam na takejto tyči položené. vieš napočítať do nekonečná? Áno. Od jedničky. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Stando, zajtra je riaditeľské voľno. 8 na
Zajtra je riaditeľské voľno. Ale u nás nie. U vás nie? Nie, ja chodím do inej školy, ale... Jaj. No nám chytajú tie briketky. Parádičky. Možno aj najem. Chlapčiska vystrájajú jak diabli. Posledná, hádam. To na to vykašľam. Vymýšľal urobiť cez leto takú túr rybárskú. Urobiť nejakú 7 viacej časti chytania rýb. Budú tam nejaké grilovačky, tam budú tie opekačky a uvidíme, či sa to bude páčiť niekomu alebo nie. Keď hej, tak dá odber. Na tých rybách bude viac srandy, lebo sa tam bude viac popíjať. Je tam asi vyššie chlapov. Možno bude aj sranda. Aj. Hlava chorá bola. Ani. Či som neurobil malú páteň. Ale mám to normálne šie. Daj bokom. Pomedzi to. Výborne. To bol nápad.
chalani na nuky máme. Viete sa, ak sa to robí. To dneska všetko zjete? To je pre vás. Na tú otázku pozorujem nechytať. Narodilo sa černo. Akej farby je jeho brucho? Čierne. Akej farby je jeho chrbát? Jaký černok? Čierny. Černok sa narodil? Ticho! Aké farby sú jeho nohy? Čierne. Aké farby sú jeho zuby? Žiadne, lebo sa práve narodil. Tak úvodu povedal! Ja som to už počul, ten vtip. Hádanku. No tak počkaj, dám ti ešte, tak ti dám tú druhú časť. Ktorá je nová. Takže narodil sa černo, aké farby je jeho chrbát. Takže aké farby je jeho chrbát? Narodil sa černo, aké farby je jeho chrbát? Čierny. Aké farby sú jeho ruky? Čierne. Aké farby je jeho brucho? Čierne. Aké farby sú jeho nohy? Čierne. Aké farby sú jeho dlane? Biele. Aha, nachytal. Čo? Sú bielo, že Uvo? Áno. Prečo? No neviem. Asi tak fakčia. Lukáš, počul si túto otázku, že máš 6 vajíčok. 2 rozbiješ. Na čo natáčate tak dlho? No tak, už som to chcela vypnúť, ale keď vykecávate, môžeme kecať. Vidíte ľudia? To ja na YouTube. No. To museli ísť do objektívu sem. No, povedz niečo. Ahojte, dajte like a odber. Please. Please. Máme inteligentnú generáciu. Že uvoži, dáme si tiež PlayStation 5. PlayStation 5? No, takže dámy a Tu páni, máme naši kto odpovedá na tento príklad, tak dostane od Ruba asi PlayStation 5, lebo je to dosť ťažké. No, takže dávam ten príklad a uhádnite, máte PlayStation 5. Takže 1 mínus septilión rovná sa, kto to vypočíta, má PlayStation 5. Napíšte to do komentárov. Áno, napíšte to do komentárov a správna odpoveď vyhráva. Rybu zdarma. Rybu No, zdarma. PlayStation 5. Správna odpoveď vyhráva PlayStation 5. Nie, to kúpil Hugo. Ale ľudia, ten PlayStation vám dá tento pán, Hugo. Ten PlayStation 5 vám dá túto Toto Hugo. ešte není platené promo, hej. Ale je Hugo. Do budúcna budeme chystať aj také veci. Budú sa vyhrávať poháre, že? Aké máme poháre? No tak ale ešte, tak teda, Poháre dohľadne Cestná cena. tú odpoveď, kto urobí správne. Takže kto odpovie správne na ten môj príklad, tak dostane aspoň 1000 eur. Ako sa volá A túto odrúbka. Kto odpovie správne na tento príklad, ktorý som vám ja dal, tak ostane túto odrúbka 1000 eur. Nezarobím ani na psionu. Takže ľudia, mám pre vás otázku. Poznáte túto postavu? Je to žralok, a je to z Brainrotu. Viete, ako sa volá? Píšte dole do komentárov. Trolla! Čo idete dneska robiť ešte? Ľudia, napíšte do komentárov, že trolla. Vašte meso? Keď bude? Ešte hodinu.
Ja, že už sa tie brikety rozpalujú. No. To je uhlie. Sú brikety. Uhlie, nie. No a tieto brikety držia lepšie teplo. To je pravda, no. Hej, ukáž, povedz ľuďom. Počkaj, aj mojej mami sestrenica si ich kúpila úplne, že čo ja viem, asi 10 fúrikov takýchto veľkých briketov po jednom a tým kúriba. Lukáš, povedz ľuďom nejaký vtip, ktorý si ma naučil. Že o tom Jožkovi, že proste, že ide ten... To si už nepamätám, bráško. Aha, no tak To si už nepamätá. No. Ja si musím niečo napiť. Vy čo pijete? Čistú vodu či... A skôr. Čo to je púcha? Lukáš, však? Má niekto hodinky? Koľko je? Nie. Nemáme. Ja mám. Kde? Ale Počkaj. aj tu sú hodiny. Tie 1,45. nefungujú? Si myslíš, že fungujú? Je 1,45. Hej? To ukáže moje imaginárne hodinky. To si typol? A sa kúpi na mobil, že ho tam máš. Som si nezobral one. Čo mám taký nahrávač. Tak to nakrúcam na mobil. Čo máte, GoPročko? No, mám taký. Kameru, no. A ešte som ho neodskúšal. Asi GoPro. No. A čo hovoríš na tie one? Na tie drony? Na aké drony? Dobre. No drony čo sú? Jaj. Páčia sa vám to, alebo je to blbosť? Také dobré je to, no. Napríklad na výhľady alebo na fotky s celou rodinou. No. Alebo rôzne. Ja mám tiež doma drona. Z AliExpressu mi brácho objednal za 16 €. Zajtra budete pozerať hokej, chalani? Dovolia vám? Ja mám najradšej hokej. Vyhráme zajtra nad Švédmi? Čo ja viem. Hej, vyhráme! Vyhráme! Hej, hej! Kde máš Slovensko! Kde máš Slovensko! Heja, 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 Slovensko! Ty začne Stankovi chýbať. Chromiak a Dvorský dajú gól zajtra. Nehovor moje meno Lukáš. Máte chalani, ak sa idete kúpať, už to vypneme.